Čestná stráž, pozor! Čestná stráž, prinesem venca odčajne. Na poctu, zbraň! Thank you.
Mesná stráž. No hej, hej! Pou! Vážené dámy, páni, vzácni hostia, milí spoluobčania a milá mládež. Dovolte mi, aby som v mene starostu obce a obecného zastupiteľstva Austin Drún otvorila pietné spomienkové zhromaždenie, ktoré sa koná pri príležitosti 74. výročia vypálenia a vyvraždenia obcí Austin Drún a Krak. Pred 74 rokmi sa pokojné nedelné ráno občanov našej doliny zmenilo na horor a obrovskú tragédiu. Nemecká jednotka Edelweiss, ktorá vstrhla najskôr do našej dediny, zastrelila 64 nevinných bytostí. 12 detí, 6 starcov, 25 žien, 21 mužov. Z tejto skupiny sa 9 podarilo po odchode fašistov napriek ťažkým zraneniam zachrániť. No dnes už nežije nikto z nich. A preto svedectvo skazy, hrôzy, musíme pre ďalšie generácie podávať my, žijúci potomkovia tejto malej dedinky pod Vtáčnikom. Tragické udalosti 21. januára 1945 nechali po sebe stopu hrôzy a utrpenia, ľudského nešťastia a smrti. Dnešnou pietou chceme si uctiť pamiatku našich nevinných spoluobčanov a povedať celému svetu, že vojna, násilie nepatrí do života ľudí. Veľmi si ceníme vašu prítomnosť, že ste tu dnes. Všetkých vás srdečne vítam. Zvlášť vítam našich vzácnych hostí. Starostu obce Austin Drún, pána Juliusa Remenára, ministra obrany pána Petra Gajdoša, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a primátora mesta Viar nad Hronom pána Petra Antala, zástupcu náčelníka generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky brigádneho generála Miroslava Lorinca, veriteľa sídla prezidenta Slovenskej republiky plukovníka Norberta Kadeka, vedúceho oddelenia starostlivosti o vojnových veteránov pána Richarda Vimaniho, kandidáta na prezidenta Slovenskej republiky pána Štefana Harabína s manželkou, podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja pána Romana Malatinca, poslanca vyššieho územného celku a primátora mesta Žarnovica pána Kamila Danku, delegáciu mesta Nová Baňa vedenú primátorom pánom Branislavom Jaduďom, generálneho vikára Banskobystrickej diecézy monsignora Branislava Kopala, prednostku okresného úradu Žiary nad Hronom pani Andreju Žiakovú, prednostku okresného úradu Žarnovici pána Štefana Balka, prednostku okresného úradu Banská Štiavnica pána Štefana Filipa, delegáciu Komunistickej strany Slovenska vedenú predsedom pánom Jozefom Hrdličkom, viceprimátorku mesta Žarnovica pani Alenu Kazimírovú, starostu obce Banský Studenec pána Pavla Santorisa, delegáciu mesta Napajedlá vedenú starostkou mesta pani Irenou Brabcovou s manželom, místo starostu Zbyneka Ornouteka a poslankyňu Máriu Vlokovú, starostu obce Kľak pána Luboša Haringa, starostu obce Hrabičov pána Jána Adámika, zástupcu starostu obce Horné Hámre pána Michala Lipianského,
starostu obce Žitkov pána Jána Tomáša, delegáciu lesného závodu Žarnovica vedenú pánom Štefanom Havranom, predsedu spolku slovenských spisovateľov pána Miroslava Bielika, predsedu Matice slovenskej pána Mariana Gešperu, delegáciu Múzea slovenského národného povstania v Banskej Bystrici vedenú pánom Stanislavom Mičevom, predsedu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bratislave pána Pavla Sečka a tajomníka ústrednej rady pána Viliama Longavera, delegáciu oblastnej organizácie Banská Bystrica vedenú predsedom ústrednej rady Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov pánom Jurajom Odorom a tajomníkom pánom Štefanom Zubovským, predsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Žiari nad Hronom pána Jaroslava Dulku, delegáciu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov vedenú predsedom pánom Rudolfom Peňažkom, za historickú dokumentálnu komisiu Prievidza pána Miroslava Geletu, delegáciu miestnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Ostrom Brúni, priamu účastníčku tragických udalostí v obci Krak pani Gizelu Benčovú, delegáciu Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov obce Krak vedenú predsedkyňou pani Tadianovou, správcu farnosti Krak pána farára Rudolfa Oliša, účastníkov nočného pochodu Ľubianka, Rádovica a Oslanic, pracovníkov pre média a televízne spravodajstvo. Vítam našich rodákov, vítam vás, milí spoluobčania, a vítam vás, všetkých ľudí, dobrej vôle. Prosím starostu obce pána Juliusa Remenára o úvodný príhovor. Ďakujem pekne. Vážený pán minister, vážený pán poslanec, vážené dámy, vážení páni, milá mládež, vítam vás na dnešnom pietnom spomienkom zhromaždení v Ostrom Brúni. Do kroniky slovenských dejín a zvlášť do dejín Ostrého Brúňa a celej krakovskej vojny sa navždy zapísal 21. január 1945. To skoré mrazivé ráno, keď jednotka Edelweiss spolu s pohotovistnými oddelmi Hlinkovej gardy a oddelom Heimatschutzu prepadla najskôr Ostrý Brúň a potom Krak, zostane tým najmrazivejším ránom, pretože chlad, zima a bolesť srdci nás prevádza každým rokom v spomienkach na tragédiu, pri ktorej bolo zavraždených v našej obci 64 osôb. Obetmi vyčíňania ozbrojencov sa stali najmä starci, ženy a deti. Po skromných domoch zostali iba popol, beznádej a pláč. No napriek tomu príbuzní, ktorí majú v pamäti tieto udalosti, hoci iba z rozprávania, sa každoročne z úctou k predkom prídu pokloniť pamiatke svojich príbuzných. Nešťastné udalosti sa odohrali v dome Izidora Dubnára. Vyčinanie fašistov prežilo 9 ľudí. Ako už bolo povedané, z ktorých nikto už nežije. Napriek týmto krvavým udalostiam sa však táto malá osada postupne znovu prebrala k životu, zmodernizovala a dnes je našťastie už iba vo svetle smutných spomienok. Tieto tragické udalosti si obyvateľia Ostrého Brúňa a Kľaku, ale aj návštevníci z celého slovenského zahraničia každoročne pripomínajú na pietnom spomienkovom zhromaždení a je tomu tak aj dnes. Od krvavých udalostí uplynulo 74 rokov, ktoré hlboko zasiali do života občanov Ostrého Brúňa a Kľaku. Preto aj dnes z tohto miesta vyzývam všetkých, aby sme sa zamysleli nad krutými udalostiami, ktoré sa udiali v našej obci. Uvedome si, že v súčasnej dobe sa vyskytujú prvky extrémizmu a fašizmu. Preto vštepujme
dnešnej mladej generácii lásku a úctu k pamiatkám po starých rodičoch či príbuzných, aby na hrôzu vojny nezabúdali, ale zároveň, aby si vážili svoj život, život súrodencov, rodičov, starých rodičov a celej rodiny, pretože iba na vzájomnej pomoci, spolupatričnosti a úcte bude aj do budúca naša vec prekvítať. Dovolte mi v mojom mene i obecného zastupiteľstva poďakovať sa vám za účasť na dnešnom pietnom zhromaždení. Ďakujem pekne. Ďakujem. A o slovo sa prihlásil minister obrany Slovenskej republiky, pán Peter Ďajdoš. Dobrý deň, prajem. Vážení obyvatelia obce Ostrý Gruň, vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážení ctení hostia, vážené dámy a páni, milá mládež. Svätý Ján Bosco hovoril, že každý deň je treba prežiť tak, ako by bol posledným dňom nášho života. Pravdou je, že ľudský osud je nevyspytateľný a nikdy, skutočne nikdy nevieme, kedy nastane čas, kedy nastane náš posledný deň, posledná chvíľa. Dnes sa už nedozvieme, čo by urobili inak muži a ženy z vašej obce, ak by vedeli, že 21. január 1945 do Ostrého Grúňa padnú nacistické vojska so svojimi slovenskými prisluhovačmi, aby sa kruto pomstili miestnym za pomoc partizánom a protifašistický odboj. Osobne som však presvedčený, že by v žiadnom prípade nepodarili pomoci partizánskym jednotkám. Odvaha a neprekonateľná túžba po slobode, ktorú vašej obci stála nečakane život 64 statočných ľudí, 12 detí, 6 starčekov, 25 žien a 21 mužov. Zvyšných obyvateľov vrahovia z obce vyhnali, domy vyrabovali a následne zapálili. Miesta, kde sa dovtedy odohrával každodenný život, kde sa hrali deti a posedávali starci, odrazu, bez varovania, lahlo popol. V tomto roku si pripomíname už 75. výročie Slovenského národného povstania, ktoré sa stalo neoddeliteľnou súčasťou európskej, protifašistickej a národno-oslobodzovacej vlny. A aj po tak dlhom čase, ktorý odtedy uplynul, môžeme byť právom hrdí na to, že sme sa postavili na stranu spoločenstva vyspelých demokratických štátov, ktoré ocenili naše zapojenie sa do európskeho protifašistického hnutia, ktoré tiež prispelo k porážke nacistického Nemecka a jeho spojencov. Pamätníky, ako je tento, vo vašej obci, ale aj vojenské cintoríny, či osamelé hroby z čias druhej svetovej vojny, sú tichou spomienkou na všetkých odvážnych mužov a ženy, ktorí položili svoje životy v boji proti fašizmu. Mená na nich vyrité ukrývajú individuálne príbehy, ale aj príbehy celých rodín, ktoré často netušili, kde sú, ako sa majú otcovia, manželia, bratia a či ešte vôbec žijú. No spomínam to predovšetkým preto, že ani dnes nežijeme vo svete, ktorý je absolútne bezpečný. Extrémizmus, rasizmus, prejavy xenofóbie, to všetko je späť len častokrát pod zámienkou
demokracie, ktoré si ľudia inklinujú k takýmto prejavom, vysvetľujú tak, že všetci všetko môžu. A ľudí, ktorí sú pamätníci vojnových čias, opäť desia holohlaví muži v Kanada, čiernych pláštov. Je ale iba našou spoločnou úlohou, aby sme nedopustili opakovanie tejto desivej histórie. Verím tomu, že spoločne sa nám to podarí. Ďakujem za pozornosť a prajem krásny zbytok nedele. Ďakujeme. A o slovo sa prihlásil pán Roman Malatinec, podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja. Ďakujem veľmi pekne, príjemné, pekne nedelné popoludní, milí priatelia, vážený pán minister, predstaviteľa samosprávy, vyššieho zemného celku, organizácií, obyvateľia tejto obci a susedných obcí. Dovoľte, aby som sa vám prihovoril menej predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Janka Luntera, ktorého chcem ospravedlniť, ale ja som strašne rád, že som medzi vami. Poviem vám prečo. Keď som prichádzal aj v jednej dedine, aj v druhej na miesta, ktoré sa stali a pripomínajú tragické udalosti a videl som tú sochu matky s dieťaťom. A keď si človek predstaví, čo sa dialo tú osudnú nedeľu, posledné objatie matky je to, čo ma chytí za srdce a povie mi, že treba si pripomínať. Strašne ma teší, že tu vidím spústu mladých ľudí. A že aj v tejto dedine beží odkaz z generácie na generáciu, aby sa nezabudlo, aby sa pripomínalo, aby sme nezabudli byť ľudia ľuďmi, človek človekom, aby sme si odpúšťali, aby sme sa znášali v tomto svete, lebo keď tieto hodnoty pominú, vtedy príde zloba, vojna, nenávisť a zmiznú ľudské životy. Hovoril som pánovi ministrovi a zastojnili sme si troška na časy, kedy som pôsobil v armádnom súbore Jánošik a nedávno som spieval jednu pieseň na Kališti a vtedy sa mi hlas ozýval z hory a bola to krásny pocit interpreta, kedy sa vám z hory vracia hlas a kedy počujete a predstavíte si to, čo sa dialo, tak mi dovolte jednu pieseň partizánsku, by som vám rád zaspieval. V širom poli hruška stojí, vrštek sa jej zelená, pod ňou stojí smutný vojak, na mesiačik pozerá. V širom poli Višňa stojí, vrštek sa jej zelená, pod ňou stojí moja milá, na mesiačik pozerá. Pozri, milá, na mesiačik, ako pekne svietiela, zahalilo čierny oblak, z Germanii prišiel k nám. Zahalilo čierny oblak, z Germanii prišiel k nám. Pán
Stalo sa už pravidlom, že každý rok v januári si pripomíname tragické udalosti, ktorým došlo v nedeľu 21. januára 1945. Dnes sa schádzame už v 84. krát, aby sme uctili pamiatku obyvateľov ostrova Brúna, ale aj Klakov. Pamätníci hovoria, že v tomto období Klakovskej doliny boli obrovské množstva snehu. Táto zimná idyla bola prerušená výstrelmi, požiarmi domov a usadlosti, nárekmi a zvlitmi umierajúcich. Tu ostrom Brúny padlo za obeť 64 občanov a ešte horšia situácia bola v Klaku, kde ich bola 84. Nedeľa 21. januára 1945 vošla do dejín na Slovensku a to krvavá nedeľa. Kladieme si otázku, či takýmto udalostiam a tragédiám muselo dojsť a či máme vinníkov potrestať alebo im odpustiť. Obraciam sa tu na prítomných duchovných, ktorí mi ste dajú za pravdu, že v rámci cirkevno-metodických tradícií a kresťanstva máme odpúšťať. Ale to slovo odpúšťať má ešte jedno slovo, a to je nezabúdať. Nezabúdať na tých, ktorí položili svoje životy na oltár vlasti. V Slovenskom národnom povstaní za druhej svetovej vojny padli milióny vojákov, partizánov a obyčajných civilných obyvateľov. Nesmieme zabúdať na vypálené obce a vyvraždených obyvateľov, nie len tu ostrom Brúny a Krakov, ale aj Kalište, Tokaj a ďalších obciach, ktorý bol na Slovensku viac ako 100. Na Slovensku žije už tretá generácia, ktorá nezažila tieto udalosti. Pripomínať si, čo to bol fašizmus, ale hlavne nemecký nacizmus, je treba dnes a neustále, pretože nielen na Slovensku, ale aj inde vo svete stále pohrobkovia fašizmu a nacizmu, ktorí vidia týchto ideológiách vzor. Pripomínať si to musíme prianejšie z dvoch dôvodov. Ten prvý je, že každý národ, každá republika by mala poznať svoje tradície. Z tých kladných rozvíjať a tých záborných sa poučiť. Ale ešte aj druhá je podmienka. A to je to, aby tí, čo prídu po nás, aby nezabudli. Nezabudli na hrdinstvo a statočnosť svojich otcov, dedov. Aby nezabudli na tých nevinných obete, ktoré padli v boji za našu vlast. Pripomínať si to musíme, a hlavne mladá generácia, pretože všetci dobre vieme, že dnes tie informácie pre mladú generáciu nie sú také, ako sme to mali my, staršia generácia. Preto mi dovolte, aby som sa hlboko klonil pred obete tu padlých občanov ostrova Brúna, nech odpočívajú v pokoji a nesnívajú tu v rodnej obci svoj večný sen. Čest ich pamiatke. Ďakujem. A o slovo sa prihlásil pán Štefan Harabín, kandidát na prezidenta Slovenskej republiky. Dobrý deň. Vážené dámy, vážení páni, milé Slovenky, milí Slováci, drahí občania. Som rád, že môžem tu byť medzi vami a pripomenúť si tú tragickú udalosť, ktorá sa viaže našim dejinám. Je to mimoriadná udalosť, ktorá nám odovzdáva aj posolstvo do budúcnosti. Títo ľudia v Klakovskej doline boli zavraždení preto, lebo chceli slobodu a samostatnosť Slovenska. Toto posolstvo musíme
šíriť ďalej a si ho zachovať. V dnešnej Európe, kde vládnu aj síly, ktoré chcú zmeniť výsledky druhej svetovej vojny. Takéto síly nie sú len v Európe, ale aj na Slovensku. Zoberme si nočných vlkov, ktorí chodia klásť vence k pamätníkom za našu slobodu a nájdu sa síly na Slovensku, ktoré chcú ich prenasledovať. Za čo? Toto nesmieme dovoliť. Slovania vyhrali druhú svetovú vojnu. Nie anglosasi. Sú sily na Slovensku, ktoré chcú odovzdať našu slobodu, za ktorú padli aj títo ľudia, boli zavraždení, do rúk niekoho iného. Som smutný z toho, keď počúvam hlasy o tom, že Slovensko chceme ukotviť v tvrdom jadre Európy. Čo je tvrdé jadro Európy, treba povedať nahlas. Tvrdé jadro Európy znamená odovzdanie našej suverenity na iný členský štát EÚ, Germanom, ako tu bolo spomínané v pesničke, teda Nemecku a Francúzsku. Pýtam sa vás, nebolo by lepšie, keby Nemecko odovzdalo suverenitu Slovensku? Preto buďme všetci v striehu a nedovolme, aby v nových historických súvislostiach sme stratili slobodu a samostatnosť, pre ktorú padli aj vaši rodáci. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem a prosím generálneho vikára Banskobystrickej diecézy monsignora Branislava Kopala. Pán minister, pán poslanec, priatelia, sestry a bratia, ako to vždy býva v verejnom živote, motívy môžu byť rôzne. Aj preto, prečo sa tu schádzame. Ale myslím si, že tým najzákladnejším motívom je veľmi krehká, ale veľmi hlboko ľudská vec, súcit. Je to skutočnosť, ktorá sa ľahko stráca, ktorý sa veľmi ťažko vychováva. Veľakrát tu zaznelo výchov budúcej generácie. Vychovať súcitu je to najlepšou ľudskou stránkou ľudskej bytosti. Preto dovolte, keďže bol program, aby bol na záver aj pobožnosť, aby som ako kňaz poprosil Boha o dar súcitu, ktorého nedostatok spôsobil a tak hroznú vec, ktorú si tu vždy pripomíname a ktorého potrebu pociťujeme každý deň aj v menej dramatických okolnostiach, je náš verejný život. Všetky štátne inštitúcie sú vždy v konečnom dôsledku motivované aj touto skutočnosťou ľudského bytia, súcitom k slabým, chorým, starým ľuďom. Existuje stará pravda, že štát je natoľko vyspelý, nakoľko sa stará o tých najslabších. Nech nám Boh dopraje zažiť takéto inštitúcie, takýto štát, ale predovšetkým, aby sme boli ľudmi súcitu každý z nás a dovolte mi sa to poprosiť základnou modlitbou kresťanskej viery. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny,
ako ich odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás celého. Odpočinite večné daj im, ó Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Ďakujem. Nedovoľme, by cudzí zdvihol zbraň, vraždil, kradol, ničil našu vzácnu zem. Pred útlakom a krivdou nám Boh pomáhaj, by prežili sme v pokoji každý ďalší deň. Vážení prítomní, s týmito slovami sa s vami rúčim a ďakujem vám za účasť na našom pomienkovom zhromaždení. Osobitne ďakujem našim vzácnym hosťom, ktorí prijali pozvanie a boli tu dnes s nami. Po odznení poslednej piesne prosím pána ministra a pána starostu, aby si pamiatku zavraždených občanov uctili zapálením sviec na ich hrobe. Vám všetkým prajem zdravie, mier na duši, pokoj v rodinách, radosť každého prežitého dňa, veľa lásky okolo seba a vždy šťastný návrat do svojich domovov. Čestná stráž, pozor! Čestná stráž, pou!